A čo sa ma ľudia pýtajú najčastejšie? Si realitačka? Idem vám každopádne predávať tento byt a ďalej vás nechám troška zamýšľať sa. Poďte. Toto je srdce celého bytu, všetko je zrekonštruované, koberec je nový, vymenený. Samozrejme, nábytky sú tu presne tak, aby ten nový nájomca mohol priniesť svoju náladu do tohto bytu. Je to čisté a na schvál to tu nie je také extra prezariadzované. Poďte sa pozrieť do kuchyne. Tá je tiež v tomto jednoduchom režime ponechaná. Je to všetko, čo potrebujete na začiatok, môžete prísť a rovno bývať. Ale jednoznačne to zútulnenie to potrebuje. A ešte vám ukážem kompletne zrekonštruovanú kúpeľňu. Tak, opäť veľmi svetlé farby, aby náhodou, že tu nebolo nič, čo sa vám do vkusu netrafí. Keďže moderní ľudia milujú velikánske sprchovacie kúty, tak áno, walk-in sprchovací kút. No a takto sa vám tu bude bývať.